Na slovíčko s IT expertom. Podcast o aktuálnych problémoch, kybernetických hrozbách a praktických riešeniach pre firmy. S odborníkmi sa pozrieme na to, ako IT môže zjednodušiť váš biznis a zabezpečiť vaše dáta. Bez zložitostí, jasne a priamo k veci. Vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu. Dnes sa budeme rozprávať o niečom, čo môže rozhodnúť o tom, či vaša firma prežije stratu dát, výpadok systémov, a teda témou bude zálohovanie dát. Dnes tu máme našich dvoch špecialistov, Mareka Šolta, ktorý navrhuje riešenia, a Alexandra Furiana, ktorý je špecialista na zálohovanie a dohliada zároveň u nás na našich klientov, čo sa týka funkčnosti záloh a funkčnosti systémov. Začneme teda na úvod hneď základnou otázkou. Marek, prečo sú dôležité tie zálohy dát z pohľadu, keď chodíš na tie audity a riešiš teda návrh tých systémov, z tvojho pohľadu, kvôli čomu je to dôležité mať zálohu dát? Na spoločnosti by mali určite mať vyriešenú zálohu dát spoľahlivú a obnoviteľnú, už len z toho dôvodu, že či už zlyhá ľudský faktor, teda človek, alebo zlyhá nejaký technický aspekt riešenia, hardwarový, softwarový, tak väčšinou sa stane to, že sa nejaké dáta stratia alebo vymažú. Môže to byť aj pri napadnutí šifrovacím vírusom a tak ďalej. Vtedy je veľmi dôležité mať kvalitné zálohy, ktoré sú obnoviteľné, pretože ak sa niečo takéto stane, tak vlastne musíme sa vrátiť a obnoviť daný systém, súbory, účtovníctvo a tak ďalej zo zálohy. A keď takúto zálohu nemáme, alebo máme zálohu, ktorá je napríklad stará týždeň a bola robená ručne, tak v tom danom prípade tí pracovníci síce podarí sa obnoviť dáta, ale oni budú musieť týždeň spätne dobiehať tú prácu, čo tú spoločnosť vlastne stojí navýše náklady a navýše peniaze, kým sa naspäť do systému ponahádzajú veci. Čiže má to aj takýto ekonomický aspekt, ale môže to mať aj úplne likvidačný aspekt, ak tie zálohy nemáme vôbec alebo sú nedostatočné, tak v podstate môže dojsť úplne k likvidácii celej firmy, pretože napríklad šifrovací vírus môže znehodnotiť a zničiť kompletne všetky dáta a na tých dátach vlastne tá firma stojí. Ale z tvojho pohľadu už potom, keď vlastne sa to prebere do bežnej správy, tak čo je dôležité na tých zálohách vlastne sledovať a riešiť a čo je vlastne taká tvoja náplň tej práce? Tak dôležité na zálohoch sledovať hlavne teda, že zbiehajú, tam sa bavíme o nejakej pravidelnosti, je dobré mať nastavený nejaký schedule, nejaké teda to plánovanie tých záloh, ideálne tak možno dvakrát do dňa alebo raz do dňa, ak to vlastne infraštruktúra dovolí. A zároveň je z môjho pohľadu dôležité sledovať aj nejaké trendy, nejaké novinky, či nejakého konkrétneho programu, ktorý sa využíva na to zálohovanie, pravidelne ho aktualizovať, aby sme sa vyhli nejakým bezpečnostným rizikám alebo práve získali nejaké nové featurey. Teraz sa mi napríklad podarilo získať, čo využívame my program, takú proxy na offsiteové zálohy, ktoré dokážu ušetriť 80-90% toho času. Marek, prosím ťa, ty keď teda chodíš na tie analýzy, tak ako často narážaš nejaký problém so zálohami a čo je taký ten najčastejší problém? Narážam na taký problém relatívne často. Povedal by som, že určite viac ako v polovici prípadov. Možno by sa to dalo zaramcovať do nejakých takých dvoch základných rámcov. Prvý rámec je, že firma si myslí, že zálohy má a že fungujú. Ale keď prídeme na miesto a pozrieme sa fyzicky, tak zistíme, že napríklad zálohovacie úložisko je vypnuté. Že ako keby tie zálohy sa tam ani nemajú ako robiť, pretože zariadenie je vypnuté. Potom je vlastne okruh potenciálnych klientov, ktorí zálohy nemajú vôbec, že majú síce centralizované úložisko dát, to je dobré, že nemajú iba po počítačoch každý svoj piesoček, majú centralizované úložisko, ale nemajú ho zálohované žiadnym spôsobom, to je tiež veľká chyba. A potom tretí taký okruh možno je, že zálohy síce existujú a sú, ale sú iba čiastkové. To znamená, že sa nezálohujú systémy ako celky, ale zálohujú sa iba určité čiastky, či už súbory alebo účtovné databázové jednotky a prípadne sa ešte zálohujú ručne a to tiež nie je dostatočná záloha, pretože pri zálohách, keď na ne už ideme siahnuť, tak potrebujeme, aby bola čo najčerstvejšia a aby sme vedeli obnoviť systém ako celok a neobnovili iba čiastky, pretože potom obnova by trvala násobne dlhšiu dobu, kým by sa poinštalovali všetky systémy na novo a obnovili potom tie čiastkové zálohy. Marek, ty si teraz vlastne spomenul to, že si sa stretol s tým, že niekde bol vypnutý vôbec zálohovací systém, záložný disk, na ktorý mali tie zálohy ísť.
A ja tam vidím aj ako také celkom zlyhanie toho monitoringu a teda nejaké tej správy tých záloh a teda nikto teda nevidel o tom, že niečo vôbec nefunguje a že zálohy nezbiehajú. To znamená, že chýba tam nejaký dohľad. To je vlastne práca, ktorú robí u nás Alex, že dohľada na tieto veci. A preto by som sa chcel Alexa spýtať, že čo z tvojho pohľadu sú najčastejšie také chyby, už keď to teda nastaví v tej správe, na začiatku teda pri preberaní tej firmy pod správu, Marek navrhne nejaké riešenie, ktoré sa implementuje, tak potom z pohľadu toho servisu a tej operatívnej činnosti, čo sú také najčastejšie veci, s ktorými sa stretávaš, prečo to treba kontrolovať a čo najčastejšie riešiš? Tak to by som asi povedal, že veľmi dôležitá vec je nastaviť si nejaké notifikácie, či na to úložisko samotné, že má nejaké problémy, je vypnuté alebo bol teda nejaký neočakávaný výpadok. Zároveň takisto aj na tých zálohách sú veľmi dôležité notifikácie, aby som sa okamžite dozvedel, že nejaká záloha nezbieha. Častokrát sú tieto notifikácie dosť špecifické, čiže vidím tam, že sa nepodarilo pripojiť na úložisko a zároveň napríklad ako u nás máme monitoring, mám nad sebou obrovskú telku, kde vlastne monitorujeme všetky zariadenia a vidím tam, že teda nejaké to zariadenie, či on-siteové alebo off-siteové je nedostupné, okamžite to teda riešim, kontaktujem nejakého človeka alebo to poriešime nejakým výjazdom a rieši sa to. Môžete povedať každý z toho vášho pohľadu, čo u vás pri tej vašej práci najčastejšie signalizuje, že niečo nie je v poriadku so zálohami? Keď už sú nasadené vo firme a niečo sa stane? No, za naše projektové oddelenie, však Alex doplní zase ako keby za tú svoju operatívnu činnosť a za nás za projektové oddelenie to väčšinou zvykne byť tým spôsobom, že ak firma havaruje, že je úplne totálny výpadok firmy, tak väčšinou áno, volajú naši zákazníci zvyknutí volať na helpdeskové oddelenie, ako by líniou mali, ale teda častokrát sa stane, že aj samotný manažér alebo teda konateľ, riaditeľ firmy volá ešte pokom aj k nám kolegom na projektové, ktorí sme tú firmu vlastne, ktorý ju zastrešujeme a teda povie nám, že pozor, tu som vymazal sa mi dôležitý súbor, alebo havaroval nám systém, alebo mali sme výpadok a stratili sme informačný systém, databázu a že či o tom viem a že či sa to teda rieši. No ja samozrejme poviem, že áno, my o tom vieme, pretože máme dohľad, monitoring a vlastne tu už môže povedať možno Alex, čiže ja ich len ubezpečím, že áno, vieme o tom, rieši sa a potom to prechádza vlastne na oddelenie ku nám. K tej otázke to je nejaké časté problémy, alebo teda ako spoznať, že sú tie zálohy nastavené nejak špatne. Z môjho pohľadu by som povedal, že zle nastavené zálohy sú také, ktoré nebežia. To znamená, že častokrát bývajú erory, chodia, že záloha nezbehla z nejakého takého dôvodu, či to je nastavené, že sa napríklad nejaké offsiteové zálohy nestihnú zbehnúť za určitý čas, povedzme kvôli nejakej pomalej linke, alebo onsiteové, častokrát pri application consistent zálohách bývajú problémy, že sa zmenia napríklad kredentiály na tých serveroch a potom sa už neaktualizujú v tom backupovacom softveri. Čo sú kredentiály? Prístupové údaje. Aby to vedeli naši poslucháči. Ešte pre poslucháčov a divákov by som možno povedal, že keď spomínaš tie on-siteové a off-siteové, tak vlastne, že on-siteové sú tie, ktoré sú u zákazníka na lokalite. Predstavme si krabičku určitú, kam sa zalohuje a off-siteové, off-site mimo lokalitu sú teda také, ktoré sú či už oddelené geografické lokalite na krabičku, alebo teda do cloudu. Tak. Marek, ty keď vlastne chodíš aj na tie riešenia, tak aký najčastejší problém býva s tými zálohami? Ktoré sme si spomenuli na začiatku, čiže buď zálohy nie sú vôbec, buď sú, ale robia sa ručne, čiže sú veľmi staré, alebo nejaké sú, ale sú iba čiastkové a nedalo by sa rýchlo obnoviť tú prevádzku naspäť do pôvodného stavu. Prípadne býva problém ešte s retenciou. Retencia je, kedy dozadu sa maximálne vieme v zálohách vrátiť. Niektoré retencie v niektorých firmách boli nastavené, že zálohovalo sa, čo ja viem, dozadu len 5 pracovných dní. Pritom veľakrát sa môže stať firme, že potrebuje obnoviť súbor, databázu, čokoľvek aj spred mesiaca alebo spred 3 mesiacov a sú na to riešenia. Takže v skratke asi s takýmito. Ako môže bežný majiteľ firmy, riaditeľ, ktorý v podstate tomu IT nerozumie ani nemusí rozumieť, tak akým spôsobom si môže, čo sú také tie varovné signály, že asi nebude niečo v poriadku?
No to je ten najväčší problém, že ten majiteľ firmy, ktorý to ani nemá rozumieť, ani to nie je jeho úloha, tak on veľa možností nemá. On v podstate nemôže, pretože jemu môže tvrdiť jeho oddelenie alebo pracovník interný, že áno, zálohuje sa, všetko má pod kontrolou. Keď sa niečo stane, tak vám to vieme obnoviť, len on sa to potom dozvie až vtedy, keď naozaj sa stane nejaká havária a naozaj príde k tomu, že treba obnoviť dokument alebo účtovníctvo alebo kompletne celý systém a zrazu vtedy dostane informáciu, že aha, hups, no tak vlastne viete, najnovšiu zálohu máme spred mesiaca, alebo teda, že zálohu žiadnu nemáme. Aj s tým sme sa stretli. Takže nie je dôležité len zálohovať, ale vedieť aj obnoviť. Ja som sa stretol osobne aj s tým, že vo firmách sa pravidelne testovali tie zálohy spoločne s vedením. To znamená, že oni si vybrali náhodný nejaký systém, ktorý vlastne tieto IT oddelenie alebo tie čkári mali pred nimi ukážkovo obnoviť a dokázať, že tie zálohy fungujú. Že teda je to jedna tiež z tých možností. A čo sa môže stať, ak firma nemá to spoľahlivé zálohovanie, aké sú vlastne potom následky? Skús, Alex, povedať ty teraz zo svojho pohľadu. Budem reagovať na to, čo si hovoril o tej obnoviteľnosti tých záloh. Je veľmi dôležité tie zálohy testovať, ako si už hovoril. A dnes už na to tie sofistikovanejšie programy majú automatické plány, že povedzme každý týždeň v nedeľu si otestuje všetky virtuálne mašiny alebo teda si skontroluje minimálne aspoň tie dáta, ktoré sú uložené na tom úložisku k tým virtuálnym mašinám alebo teda samozrejme aj k počítačom alebo fyzickým serverom a niektoré softvery majú dokonca až také veci, že si vždy vyberie nejakú tú virtuálku a celú ju obnoví, skontroluje si, že či sa spustí, či sa mu tam spustia nejaké tie kontrolné softvery, ktoré mu odpovedajú, vypne ju, zahodí a pokračuje zase ďalej v zálohovaní. Takže sa to dá akože dosť takýmto spôsobom automatizovať, ale to nemení nič na tom, že určite by som odporučil aj z času na čas, alebo teda možno aj na nejakej pravidelnej báze, kľudne z nejakého úložiskového serveru, kde sa ukladajú firemné súbory, ku ktorým pristupujú užívateľia, otvoriť si to, vyskúšajú ťa vytáhnuť 1, 2, 3 súbory z rôznych frečinkov, či náhodou tá záloha není korapnutá, poškodená, aj napriek tomu, že sa teda testuje automaticky. Rozumiem. Marek, vy ste sa niekedy stretli na projektovom oddelení s tým, že keď ste preberali nejakého klienta, že on už mal nejaké nepríjemné skúsenosti, že už reálne prišiel o data a čo bolo vlastne príčinou a čo to potom pre neho spôsobilo a čo to znamenalo? No, stretli sme sa s tým a väčšinou, keď sa toto klientovi stane, či už potenciálnemu väčšinou, lebo naši klienti zálohy majú, tak potom k tomu zrazu začne prikladať veľmi veľkú dôležitosť a zrazu si uvedomí, že áno, veď tie zálohy sú veľmi dôležité, aby sme sa vedeli vrátiť späť, keď sa niečo stane. Z praxe možno mám jednu architektonickú projektantskú firmu, ktorú sme teda prevzali, tak boli sme na úvodnom stretnutí roky dozadu, vtedy bolo povedané, že teda kvôli rozpočtu si nás nevyberajú, no ale potom, keď sa im stal takýto technický výpadok, kde vlastne stratili ako keby naozaj reálne dáta a oni potom tú firmu museli položiť, je to aj dohľadateľné na Finstate napríklad, že oni tú firmu museli potom položiť a museli ako keby založiť novú spoločnosť a oni prebrali tie projekty naspäť a pokračovali v nich, len mali ako keby boli viazaní pokutami termínovo a oni keď stratili v tej prvotnej havárii všetky dáta, tak nevedeli dodržať tie termíny, takže museli ako keby pokračovať odznovu. No a možno taký druhý príklad. To je taká strata potom dôvery pre toho klienta. Tak toto má za následok určite stratu dôvery a samozrejme aj finančný aspekt pre tú firmu ekonomicky. No a potom možno ešte ďalší príklad z praxe. Tento potenciálny zákazník nakoniec teda našim zákazníkom nebol, pretože síce my sme tam boli na úvodnej analýze, mal centralizované úložisko dát, ale nemal antivírusové programy, zálohy nemal tiež spravené. Tieto chyby sme mu práve ukázali. On si ich uvedomil, akceptoval, že áno, treba s tým niečo spraviť. Podali sme si ruku, že s tým teda niečo spravíme, navrhli sme infraštruktúru, len medzi tým, ako on 2 týždne išiel na dovolenku, tak dostal kybernetický útok, bohužiaľ ransomware z pracovnej stanice a dostal zašifrované kompletne všetky počítače aj servere s dátami. A bolo to až do takej úrovne prenesené, že on potom vlastne volal políciu. Polícia prišla k nemu do kancelárie, na analýzu mu zobrali, alebo teda on im odovzdal, že nech sa teda pozrú, kto to bol, čo to bol, tak mu odovzdal všetky počítače, servery a tá firma proste stála. A stalo ho to obrovské náklady a problémy. Čo som videl, tak tá firma už ani neexistuje, že ho to vlastne úplne povolilo. Áno, nechcem ju venovať, ale vieme, o čo sa jedná. No, to si presne pamätám, tento prípad.
Či sa, Marek, často stretávaš s tým, že keď chodíš na tie analýzy, tak veľa firm ti teda povie, ako aj tu si hovoril, že to vlastne nepotrebujú. Zmení sa ten pohľad tých firm, keď už majú, teda tých riaditeľov, majiteľov, keď už majú nejakú reálnu skúsenosť? Áno, zmení sa. To je možno taká ľudská vlastnosť, taká prirodzená. Ono je to asi tak aj s poistkou alebo s podobnými vecami, že jasné, na čo mi je poistka, veď si poistím len túto časť a tak ďalej. Potom vytopím susedov a zistím, že aha, no tak mohol som radšej platiť tých 20 eur navyše ešte mesačne, aby mi to pokrylo tie náklady a na opravu. A to je vlastne úplne rovnaký podobný princíp, že tí majitelia potom si povedia, že nie je to niečo virtuálne, že to nejaký hacker sedí v garáži a on sa ma snaží zaútočiť, ale dneska sú tie systémy sofistikované, automatizované na úrovni robotov, že skúšajú prenikávať do tých sietí, postupne hľadať tie slabiny a potom tú firmu napadnú. Čiže nie je to niečo cielené, môže to byť aj cielené, ale v drvivej väčšine to je plošné a automatizované a vtedy si ten konateľ alebo majiteľ uvedomí, že aha, no asi by som si mal na to dať pozor. A vtedy už implementuje potom 90% to riešenie. Rozumiem. Ale to sú veľmi závažné veci, aj dôsledky sme počuli. Existuje, prosím ťa, nejaký spôsob, ako by malo vyzerať to zálohovanie, aby bolo naozaj spoľahlivé? Existujú nejaké princípy, ktorých sa treba držať? Vedel by si toto zodpovedať? Tak jeden z základných princípov zálohovania je tzv. 3-2-1. Tento princíp hovorí o tom, že máte mať 3 verzie dát, respektíve 3 kópie. Máte ich mať na 2 rôznych médiách a jedna by sa mala nachádzať mimo lokalitu vašej firmy. Čo sa rozumie pod tým jednotlivými sekciami je, že 3 kópie dát. Môže to byť napríklad prvá kópia na vašich produkčných serveroch, na harddiskoch, to je zároveň teda aj prvé médium, druhá kópia dát môže byť na on-site zálohách, čiže na lokalitách, to už máme zase druhé médium, to je napríklad NAS alebo páskové riešenia, ale tak to už sa dnes moc nepoužíva. A teda tá posledná jednotka, to sú tie off-site mimo lokalitu. Okrem toho by som odporúčil zálohovanie riešiť aj na osobitnej sieti mimo produkčnej, aby vlastne tam, kde sa pohybujú užívateľia a môžu zaniesť nejaký ransomware, aby ten ransomware alebo teda vírus nejaký nedostali na tieto zálohovacie zariadenia alebo server, ktorý to má na starosti. Dá sa to ošetriť povedzme nejakými VLANami alebo minimálne aspoň nejakým subnettingom a samozrejme kvalitnými firewallovými pravidlami. Možno by som ešte doplnil, že veľa ITčkarov, majiteľov firiem si to nevedia uvedomiť, ale keď preberáme firmy na správu, tak si všímam, že veľa IT firiem alebo pracovníkov nezálohuje ako keby konfiguračné súbory zo sieťových zariadení. To znamená switche. Switch je krabička, kde všetky internetové káble, tlačiarňové, počítačové, telefóny a tak ďalej končia v jednom mieste v takej platničke a tam sú pozapájané všetky káble a tie robia tú sieť. Veľakrát tá sieť je rozdelená na rôzne časti, sú nakonfigurované rôzne tie siete a je veľmi dôležité zálohovať aj tieto sieťové prvky a aj rovnako firewally. Firewall je zase krabička, cez ktorú ide všetká komunikácia z firmy von a z internetu zase do firmy, taký lievik. A tam je tiež veľmi dôležité mať odzalohované konfiguračné súbory. Je to z toho dôvodu, že ak to zariadenie odíde, pokazí sa, tak ja síce môžem mať v rezerve druhé, aj mal by som mať, a my teda pre klientov máme, vieme ho tam rýchlo doniesť a zapojiť, ale rekonfigurácia toho zariadenia na novo môže zabrať, 5-6 hodín. Čiže veľmi dôležité je mať poodkladané tieto konfiguračné súbory, pretože pri takom type obnovy donesieme krabičku, obnovíme jeden súbor, zoberieme, konfiguračný, nahráme ho a je to nakonfigurované v pôvodnom stave, ako to bolo. To je tiež veľmi dôležité kvôli rýchlosti. OK, ja som sa stretol aj pri tých zálohovaní s takým označením, že GFS, vedel by to niekto z vás vysvetliť? Alex? Určite, GFS je vlastne, ako už spomínal Marek, nejaká retencia a vlastne GFS znamená, že si odložím povedzme 6 týždenných záloh, 6 mesačných záloh a povedzme 1 ročnú zálohu. To znamená, že keď sa chcem vrátiť k dátam rok dozadu, nepotrebujem mať 365 dní retenciu, ale odložím si len tú 1 ročnú zálohu, ku ktorej sa môžem vrátiť, alebo prípadne keď mám tých 6 mesačných, môžem sa vrátiť pol roka dozadu a vyťahnuť si, čo potrebujem prípadne z kontrol a že či už tedy nejaký súbor chýba alebo nejaká zložka. Veľakrát sme v minulosti pri tých podcastoch riešili aj ransomware. A ransomware sme rozoberali to, že vlastne môže napadnúť aj zálohy samotné, keď sa teda dostane nejakým nedoopatrením do tej siete. Sú nejaké možnosti, ako chrániť tie zálohy voči ransomwareu z pohľadu možno navrhovania tých sietí? Skús, Marek, ty povedať. Alex to ako keby už aj načal a je to veľmi dôležité.
Je možné ochrániť zálohy, je to tak treba vždy robiť, a nie len možno zálohy, ale aj ostatnú infraštruktúru administrátorskú. Realizuje sa to formou rozdelenia sietí na rôzne podsiete. To znamená, že sieť, kde mám počítače, tlačiarne, Wi-Fi a pracovníci na nich pracujú, tak to je ako keby jedna sieť, jeden chlievik. Ale potom, čo sa týka softvéru, kde je nainštalovaný zálohovací systém, operačný systém, aj krabička, kam tie zálohy fyzicky idú, aj ostatné administratorské časti, ktorí užívateľe nemajú tam prečo chodiť, ani tam nepotrebujú chodiť kvôli ničomu po sieťovej stránke, ani odtiaľ nič neotvárajú, tak to musí byť oddelené na samostatnú chlieviku, samostatný kontajnerík a práve musí byť zakázaný prestup medzi týmito dvoma sieťami. Je to preto, že ak niekto si omylom stiahne do počítača šifrovací vírus alebo ho napadnú akýmkoľvek prienikom, tak ten šifrovací vírus on šifruje, čo vidí, kam má prístup. Čiže on tú LAN sieť vidí, tak on môže skúšať šifrovať všetko, čo je v tej sieti, ale tým, že my oddelíme tú zálohovaciu infraštruktúru logicky na samostatnú časť, tak ten vírus tam nevie preniknúť a my vďaka tomu vieme potom obnoviť tie dáta. Ako často by sa mali robiť zálohy v tých firmách, tých jednotlivých systémov? To si musíme vlastne vždy povedať s daným zákazníkom, keď s ním komunikujeme a keď sa to riešenie navrhuje. Ako bazálne minimum je podľa mňa raz denne, to je ako bazálne minimum, ale potom sú spoločnosti, ktoré vyžadujú ako keby menšiu stratu dát. Tam možno sú také dva pojmy, ktoré poviem. Jeden pojem je RPO, Recovery Point Objective, a to znamená, že koľko dát dozadu je maximálne tolerovateľná strata pri havárie systému, technickej alebo aj ľudského zlyhania, že koľko dát dozadu stratíme, keď ich budeme teda obnovovať, aký je najnovší bod obnovy. A potom je Recovery Time Objective, a to zase znamená, že koľko je maximálny tolerovateľný čas výpadku daného systému alebo služby. To znamená, že ak aj havaruje, tak ako dlho, koľko hodín alebo minút maximálne môže trvať, aby ten systém znovu bežal naspäť. Alex, pri tomto prípade ako... Prepáč, ešte iba som zahnul sa dodať, že áno, čiže pri niektorých klientoch to môže byť kľudne 5 krát za deň záloha. Alex, skús mi povedať, ako rýchlo vieme zistiť, že niečo nie je v poriadku z monitoringu a že niečo zlyhalo, že aký je ten čas, kedy sa to my dozvieme? Tak v zásade napríklad v našom prípade našej spoločnosti, čo sa týka nejakého výpadku, ja to v podstate okamžite, bavíme sa o minúte, 2, niekedy 3 minútach, ja to vidím nad sebou na obrovskej obrazovke a tam vidím, že teda nejaký systém je vypadnutý. Väčšinou to býva tak, že už v tom čase, keď to vypadne, tak ľudia volajú, že im nefungujú nejaké služby, tak zase sa o tom dozvedia aj kolegovci na operatíve a vlastne dá sa to riešiť v podstate okamžite. A čo sa potom deje? Ako sa postupuje? Na to sú vypracované plány obnovy. Základný plán obnovy je taký, že pozriem sa, alebo teda pripojím sa na ten server, kde sa riešia tieto zálohy, skontrolujem si, kedy bola posledná záloha a snažím sa obnoviť ten server. Ty si spomenul už presne ten plán obnovy. Plán obnovy, čo to vlastne je, Marek? Vedel by si to nejako vysvetliť a čo je to ten disaster recovery plán, čo to znamená, čo sa tam rieši? Disaster recovery plán obnovy nám určuje stratégiu a kroky, ktoré budeme realizovať, ak nastane incident, či už havária, technická, ľudská, napadnutie a tak ďalej. V princípe určuje kroky, ktoré nám povedia, že ak vypadne krabička A, poviem to zjednodušene ľudskou rečou, buď krabička A, alebo informačný systém, alebo nejaká služba na serveri, tak že čo budeme v danom prípade robiť. Čiže my už dopredu musíme vedieť, čo budeme robiť a siahnuť po tom manuále a nie čakať, kým sa niečo pokazí a potom rýchlo zbrklo v strese rozmýšľať, že ako to obnovíme a čo s tým ďalej. Čiže my to máme podporené aj tým, že my pre našich klientov máme aj náhradné servery, aj náhradné zariadenia, aj zálohovacie zariadenia, čiže ak sa niekde niečo pokazí, tak veľmi rýchlo toto vieme adresovať, ale samozrejme sú aj firmy, kde vyžadujú ultra vysokú dostupnosť, tak tam sú tie systémy zdvojené, aby ten výpadok bol čo najmenší a tak ďalej. A určite musí byť firma pokrytá zárukou, všetky dôležité infraštruktúrne zariadenia musia byť pod platnou zárukou, tá zvykne byť či už od výrobcu, že nasledujúci pracovný deň garantujú opravu, alebo nasledujúci pracovný deň začínajú riešiť problém, alebo sú aj záruky, že do 4 hodín začnú riešiť, alebo do 6 garantujú opravu, tam sa potom podľa ceny ide a podľa toho, aký dôležitý je ten systém pre daného zákazníka, čiže jednak pokryté mať zárukou, mať aktualizovaný operačný systém a podporovaný, nie operačné systémy, na ktoré už nevychádzajú 2 roky aktualizácie.
No a potom v podstate vymyslený plán, že keď niečo zlyhá, kam to obnovíme a ako rýchlo. A pri auditoch, analýzach, ktoré realizujeme alebo realizujete vy, tak sa často stretávate s tým, že také firmy majú takýto plán obnovy prichystaný, alebo sa väčšinou veci riešia až za pochodu, keď sa niečo stane? Hej, no zvykne to byť tak, že tým, že my sa orientujeme skôr na SME a SMB segment, tak tieto firmy, väčšinou stredné menšie podniky, disaster recovery plán nemajú skoro nikdy. Hej, oni sú radi, že ak vôbec majú nejaké zálohy, ktoré fungujú a niekto ich sleduje, tam by som povedal, že toto je ako keby už ten strop pre nich. A možno v korporáciách a vo väčších firmách, kde teda tiež chodíme na audity, tak tam zvyknú mať takýto plán. Nie je to pravidlo a niekedy som zaskočený sám, že aká obrovská firma, ako navonok vyzerá, že obrovské meno a tak ďalej, a potom keď sa reálne na to človek pozrie, tak zistí, že nemajú to úplne dobre zabezpečené, ale skôr sa s tým stretávam pri tých väčších firmách. A vedel by si uvieť nejaké príklady z praxe, kedy že nemali ten plán obnovy spôsobilo nejaké zbytočné komplikácie? Neviem na to takto priamo odpovedať, lebo klienti, ktorých máme, už ten plán obnovy majú od nás, aj zabezpečenie na rýchlu opravu obnovu, a klienti, ktorých sme vlastne nezískali, tak na toto neviem odpovedať, čo sa im vlastne stalo, alebo takto. Alex, prosím ťa, ako v praxi prebieha tá obnova dát a čo všetko musí IT špecialisti urobiť, aby obnovil plnohodnotne produkčnú prevádzku toho ITčka? To v prvom rade je dôležité si nejak diagnostikovať ten problém, o čo sa jedná, či je spadnutý celý server, povedzme, alebo iba nejaká časť dát je poškodená, či nejaký disk, alebo povedzme nejaká databáza, a podľa toho potom určujeme ďalší postup v rámci plánov. Keď je poškodený celý server, povedzme aj s datami, tak skočíme do nášho zálohovacieho systému a programu a začneme to obnovovať s tým, teda, že väčšinou sa snažíme riešiť čo najnovší bod obnovy. Keď sa jedná napríklad nejaký chýbajúci súbor alebo nejaký poškodený disk čisto iba s týmito súborami, tak sú možnosti, že sa dá zo zálohy vyťahnuť len tento daný disk, alebo ak sa jedná vyslovene o nejaké súbory, tak niektoré sofistikované programy už ponúkajú takú možnosť, že vyťahneme konkrétny súbor alebo nejakú konkrétnu zložku, že nemusím obnovovať celý ten disk, ale rovno si to zo zálohy chytím, otvorím si to v tom programe a tam si odtiaľ to rovno vyťahnem. Dokonca v dnešnej dobe už dokážeme vyťahnuť jednotlivé časti databázy, dokonca aj niektoré tabulky, tomu sa nadáva, hovorí Item Level Restore? Hej, SQL Item Level Restore, hej. Ďakujem, Marek. Dajme tomu, že by sme si povedali taký príklad, že máme firmu, ktorá má 20 účtovníčiek, je to účtovná externá účtovná firma, účtuje v nejakých programoch Omega, Pohoda, rôzne takéto programy a napadne im ransomware. Ako dlho, ako by sa postupovalo vlastne pri obnove takéhoto systému, dajme tomu, že by boli napadnuté teda tie databázy s tými účtovníctvom jednotlivých klientov a firiem? A ako by sa postupovalo? To je zaujímavá otázka, lebo keď nejaký ransomware napadne nejakú firmu, tam to nie je len o tom, že teraz bezhlavo ideme obnovovať nejaký disk, pretože ten ransomware sa stále môže nachádzať niekde na sieti, na nejakej koncovej stanici alebo kľudne aj na inom serveri. Čiže predtým, než začneme obnovovať nejakú databázu alebo nejaký disk, prípadne celý server s týmto informačným systémom, tak je dôležité si skontrolovať všetky zariadenia na tej produkčnej sieti, kam všade sa môže dostať, či nejakým antivírusovým programom alebo teda nejakou, ako by som povedal, priamo ručnou kontrolou. A až potom, keď sme si istí, že teda v ručnej sieti ten vírus nie je, až potom sa začína s obnovou takéhoto disku alebo teda toho programu. Presne ako hovoríš, veľmi dôležité, že už ten samotný úkon obnovy z tej zálohy, ak sú dobre spravené, môže byť relatívne veľmi rýchly, ale veľa času sa stratí práve na tom, že keď tam už bol vírus, tak musíme najprv zistiť, kde, prečo, ako sa tam dostal, či tam ešte náhodou stále nie je. No. Tak, ďakujem. Pozrime sa na zálohovanie trochu technickejšie. Aké technické riešenia by ste navrhli pre malú a stredné veľkú firmu, čo sa týka zálohovania? No, záleží aj, čo tá firma používa a čo má. Keď si zoberieme malú firmu, ale môže to byť aj veľká firma, ktorá má napríklad svoje
svoje gro práce, pretože pracuje s internetom, s mailami, so súbormi, čo často bývajú advokátske kancelárie, nemajú žiadny sofistikovaný informačný systém účtovný a tak ďalej. Najbežnejšie používaná služba je Microsoft Office 365, to znamená, oni majú všetky súbory uložené v cloude, na počítačoch si robia bežnú prácu, posielajú maily, tak v takomto prípade zálohovanie sa navrhuje inak, ako keď má spoločnosť napríklad vlastné servery, kde majú kopu systémov a tie musia bežať. Pri týchto cloudových službách možno je jedna taká vec, ktorú si ľudia neuvedomujú. Ak majú súbory v cloude, napríklad v Office 365 v Microsofte, tak on sám má napísané tými malými písmenkami, že zálohovanie tých súborov on neručí za ne Microsoft, že je to na zákazníkovom v jej zodpovednosti, aby si prípadne súbory zálohoval, lebo ľudia si môžu myslieť, že ak majú tie súbory v cloude, takže to sa nemôže pokaziť, nemôže to zlyhať, nemôžu sa stratiť tie súbory, ale mali sme už aj také prípady, keď aj teda sám Microsoft vydal tlačovú správu, že áno, mali sme určitú haváriu na serveroch a ak máte na našom úložisku súbory, tak si skontrolujte, či sú tam všetky a ak vám zmizli a už si ich nenájdete ani v koši, tak žiaľ boli nenávratne stratené. A zrovna sme mali taký príklad v železničnej firme, kde teda jedna pracovnička mala Excel, na ktorom strašne dlho robila a teda on mal aj viac súborov, ale ten Excel bol dôležitý, že jej teda naozaj zmizol. Lebo nechceli investovať do zálohovacieho riešenia, pretože tam bolo strašne veľa pracovníkov a bolo to relatívne nákladné pre nich. No čiže aj na toto existujú riešenia, aj služby ako Microsoft Office 365, to znamená kompletne všetky maily, teamsové konverzácie, súbory, sú na to rôzne riešenia, je na to viacero, niektoré sú viac enterprise korporátne, niektoré sú také jednoduchšie, sú aj zadarmo riešenia. Tak v prípade takejto firmy by som navrhol takúto zálohu, to znamená, aby z toho cloudu sa tie súbory ešte odlievali niekam ako železná rezerva, napríklad na infraštruktúru toho zákazníka, zase na nejakú krabičku. A zase ak tá spoločnosť je väčšia alebo využíva rozsiahlejšie systémy, projektantské kancelárie, účtovné firmy často neúčtujú v jednom programe, majú 6 účtovných softverov kľudne, väčšinou na infraštruktúre serverovej, tak tam zase sa zálohovanie navrhuje iným spôsobom. Sú na to sofistikované programy, ako práve hovoril Alex, ktoré zálohujú pravidlom 3.2.1 alebo súbory sú uložené pravidlom 3.2.1 a tam sa zase pristupuje iným spôsobom. Čiže ono to vždy záleží od povahy spoločnosti, čo využíva a ktoré dáta sú pre ne citlivé a dôležité. Alex, keby si bol majiteľ firmy nejakej stredne veľkej, čo by si ako prvé skontroloval ohľadom toho, že či máš funkčné zálohy? Aby si mohol zistiť, či sú funkčné zálohy. Ako z pohľadu technického, ako backup monitoring? Čo by si doporučil takému majiteľovi firmy, tak z tvojho pohľadu kontrolovať, čo môže urobiť aj on sám, aby si preveril, že je OK a že môže mať kľudný spánok. Tak to absolútne minimum, čo môže spraviť, je to otvoriť si na svojom počítači to úložisko, kam sa tie zálohy ukladajú a skontrolovať si minimálne aspoň podľa dátumu vytvorenia, že či tam tie zálohy dnes alebo teda včera prišli. Prípadne, ak sú nastavené nejaké notifikácie a má na to nejaké pravidlo v Outlooku, aby mu to nespamovalo prichádzajúcu poštu, tak skontrolovať si, či tam nie sú nejaké problémy, lebo častokrát možno tie zálohy aj prídu, vidíme tam nejaký ten súbor, že tam je nový prišiel, ale mohol prísť nejakým varovaním, že nezbehlo to úplne optimálne, alebo dochádza miesto a tak ďalej. A ešte možno by som vám doplnil, prepáč, že možno veľmi jednoduchý spôsob, ako toto otestovať je, že ako manažér si otvorím zložku, celú ju vymažem a poviem, tak mi to obnovte. Napríklad. Rozumiem, tak človek môže veľmi rýchlo ísť. Samozrejme, bolo by dobre si vyzalovať, keby náhodou to naozaj nefungovalo, tak by bolo dobre si odložiť, ako tá dôvera k tomu svojmu IT určite je, ale pre istotu si to odložiť, aby keď náhodou to naozaj nebudú vedieť obnoviť, tak aby sa nič nestratilo. Ale myslím si, že by to mohla byť naozaj dobrá skúška. Ak si nie ste istí, ako je na tom vaše zálohovanie vo firme dnes, radšej si ho skontrolujte, ako by ste mali zajtra čeliť strate dát. Ďakujem dnes Marekovi a Alexovi za užitočné informácie a počujeme sa na budúce. Ďakujeme. Ďakujeme.